Ahoj! Nasledujúca prezentácia stručne sumarizuje online marketingové aktivity Adrian Group počas uplynulého roka. Zameriame sa na SEO, reklamu v Google Ads a tvorbu digitálneho obsahu. Cieľom je ukázať vývoj dát, hlavné trendy a prínos jednotlivých kanálov. A na záver navrhnúť smery činnosti v roku 2026. V decembri, rovnako ako počas celého roka, prebiehala priebežná optimalizácia obsahu webu a kampaní Google Ads. Aktualizácia obsahu webu vychádza vždy z mesačných newsletterov a zameriava sa najmä na aktualizáciu sekcií webu, produkty a referencie. Produktové stránky sa spravidla rozširujú o nové produkty a riešenia a aktualizáciu stávajúcich produktov. Referencie majú vždy samostatné stránky podľa konkrétneho typu produktu. Stránky referencií slúžia ako prehľadný archív referencií za predchádzajúce obdobie a na základe newslettera sú pravidelne aktualizované o nové realizácie. Reklamné kampane. Počas roka sa štruktúra kampaní postupne menila. V letných mesiacoch bola väčšia časť rozpočtu presunutá do kampane Performance Max. Tento typ kampane je zameraný na širší zber potenciálnych zákazníkov a zobrazuje sa naprieč obsahovou sieťou, vrátane YouTube. Táto stratégia priniesla vysoký počet zobrazení, širší zásah publika a nižšiu cenu za klik. Po skončení letnej sezóny došlo k úprave rozdelenia rozpočtov. Finančné prostriedky sme rozdelili rovnomerne medzi vyhľadávaním a Performance Max kampaňou. Vyhľadávacie kampane sú viac konverzne orientované a podporujú priame dopyty. Performance Max naopak slúži ako dlhodobejší nástroj na budovanie povedomia a podporu poznania webu. Reklamy zaznamenali takmer 80 000 kliknutí a za celkovú cenu takmer 4 500 eur. V oblasti Google Ads prebiehala najmä optimalizácia vyhľadávacích kampaní. Pracovalo sa s vyhľadávacími frázami, ktoré boli buď vyradené, alebo naopak doplnené medzi aktívne kľúčové slová. V kampaniach Performance Max sa priebežne aktualizujú vizuály aj obsah, to jest text reklám. Reklamy sú vždy prispôsobené sezónnosti, v lete, chladenie, v zime, kúrenie. Táto tabuľka zobrazuje vývoj organickej návštevnosti na základe dát z Google Search Console. Sledujeme v nej počet zobrazení, kliknutí, mieru prekliku a priemernú pozíciu vo vyhľadávaní. V priebehu roka je viditeľný výrazný nárast počtu zobrazení. To potvrdzuje rastúcu viditeľnosť webu v organickom vyhľadávaní. Počet kliknutí dlhodobo mierne rastie, aj keď nie v rovnakom tempe ako zobrazenia. Nižšia miera prekliku je prirodzeným dôsledkom širšieho zásahu na nové a všeobecnejšie vyhľadávacie dopyty. Zmena CTR môže byť čiastočne ovplyvnená aj aktualizáciami algoritmov Google. Zároveň však vidíme zlepšovanie priemernej pozície, najmä v druhej polovici roka. Celkovo dáta potvrdzujú stabilný a dlhodobý rast organickej návštevnosti. SEO aktivity tak prinášajú postupné zvyšovanie dosahu aj viditeľnosti webu. Tento prehľad porovnáva najvýkonnejšie SEO dopyty medziročne. Vidíme výrazný nárast brandových vyhľadávaní Adrian Group, čo potvrdzuje rast povedomia o značke. Zároveň sa zvyšuje viditeľnosť produktových a odborných kľúčových slov. Pri viacerých dopytoch došlo k zlepšeniu pozícií aj k nárastu kliknutí. SEO tak podporuje nielen značku, ale aj konkrétne produkty a riešenia. Pohľad na dosahovanie cieľov ukazuje, že v októbri bol zaznamenaný nižší počet odoslaných formulárov. Tento pokles bol spôsobený technickou chybou, ktorá mala vplyv na zaznamenávanie konverzií. Jej odstránenie spôsobilo návrat na hodnoty z predošlého obdobia. Znížený počet prvých návštev v decembri súvisí s úpravou rozpočtu reklamných kampaní. Vývoj dát tak odráža kombináciu technickej chyby a zmeny reklamnej stratégie, nie znížený záujem zo strany používateľov. Tento slajd sumarizuje zdroje návštevnosti a dosahované ciele webu aj digitálneho marketingu. Údaje sú rozdelené podľa zdroja a média návštevy, reklama, organické vyhľadávanie a priame vstupy. Najvyšší počet interakcií prinášajú Google Ads a organické vyhľadávanie, ktoré zároveň generujú najviac konverzií, vstupy do e-shopu, odoslané formuláre a kliknutia na kontakt. Organická návštevnosť dosahuje dlhší priemerný čas interakcie, čo naznačuje vyšší záujem o obsah webu od vyhľadávajúcich. Priame návštevy potvrdzujú silu značky a opakované návraty používateľov. Je potrebné dodať, že v tabuľke sú zachytené len interakcie z e-mailov, ktoré viedli k návšteve webu,
Časť reakcií prebieha priamo odpoveďou na e-mail. V prehľade sú zahrnuté aj interakcie s ChatGPT. Celkovo dáta potvrdzujú vyvážený mix platených a neplatených kanálov, ktoré spoločne podporujú návštevnosť aj získavanie lídov. Súčasťou marketingových aktivít bola aj tvorba video obsahu. Vzniklo 8 videí s digitálnou konzultantkou Adrianou v podobe avatara. Tento typ videí je možné v budúcnosti využiť aj na prezentáciu referencií, realizácií a najmä na komunikáciu informácií o servise a službách. Na základe prezentovaných výsledkov je zrejmé, že online marketing Adrian Group má stabilný rastový trend. SEO, Google Ads aj obsahové aktivity systematicky zvyšujú viditeľnosť značky a podporujú získavanie dopytov. Celkovo online marketing vytvára pevný základ pre ďalší rast značky a dlhodobú podporu obchodných cieľov spoločnosti Adrian Group.